Pred líčením si samozrejme ošetríme pleť. Ja keďže sa líčim, potrebujem mať tú pleť vždy vláčnu, čiže tesne pred líčením si dám do základnej sady tento hydratačný krém. Je výborný, pretože naozaj si ho pochvalujú všetky moje zákazníčky. Samozrejme pod make-up si dávam fixátor, ktorý vyrovná nám také tie nerovnosti, krásne zakrie pory a to líčenie alebo ten make-up lepšie drží. Takže určite za mňa vždy aj je výborný pod očami, zjemňuje vrásky. Potom si dávam korektor nedokonalosti, si takto zakriem alebo teda zbledím a všetky také bodky alebo nejaké flačky, všetko si pozakrývam. Zapracujem všetko húbkou, ktorá je samozrejme namočená a vyžmýkaná. A pekne to takto zapracujem jemným ťupkaním. Pod oči takisto dávam vždy trošku blečí ten korektor a samozrejme aj korektor, ktorý je určený priamo pod oči, lebo nám prekryje také tie tmavé kruhy. Na celú tvár potom dávam sisičko. Teraz používam light medium, to je takéto stredné. Je výborné, toto sisičko sú síce iba 3 farby, ale to práve preto, lebo ono sa prispôsobí pH pleti a potom aj tónu pleti. Takže krásne nás nielen hydratuje, lebo je tam kyselina hyaluronová, ale krásne nám vlastne zjednotí tú tváričku a nemáme nejakú veľkú vrstvu make-upu. Čiže je to úžasné aj pre staršie dámy, ktoré vlastne majú už tie vrásky a toto sisičko nám nezviditeľňuje vrásky. Čiže buď na taký ten prirodzený make-up, pokiaľ chcete silné krytie, tam by som doporučovala klasický make-up. Na lícne kosti použijem bronzer a taktiež jemne na nos a vrch čela, nakoľko jeho mám také dlhé. Má to taký efekt opálenia. Ďalej použijem rozjasňovač a ten rozjasňovač si dám aj na očné viečko. Bude to také jednoduché, svieže líčenie, čiže na celé očné viečko som použila rozjasňovač a hnedú kontúrku k tomu. Potom samozrejme našu unikátnu špirálku Lash Intensity, ktorá má tú funkciu, že keď si ju otočíte, tie štetinky sú aj na zahustenie a aj na predĺženie, je naozaj topka a je výborná. Takže takto si dám aspoň 2 vrstvy tej špirálky a to očko sa mi krásne zvýrazní. Toto líčenie oka je naozaj veľmi rýchle, je to super aj do práce, keďže sa tam používa len to rozjasnenie a jemne ceruska a špirál. Ďalej idem na obočie, toto je moje kombo na obočie, ceruska a samozrejme gelik na obočie. Pokiaľ to obočie máte bledučké, doporučujem farebný gelik. Pokiaľ potrebujete len zvýrazniť a krásnu máte farbu, tak stačí len ceruskou to podoplňať tam, kde vám chýbajú chlpky, ale v tom prípade môžete použiť aj gelik transparentný. Takže takto na obočie. Hneď to vyzerá úplne inak, keď je to obočie upravené. No a teraz už idem na pery. Budem si robiť pery tak, že si zväčším trošičku hornú peru, keďže je to teraz také top, ale ja teda nie som zastanca nejakého botoxu, čiže dá sa to takto aj kontúrkou. Vtedy ideme si vykresliť pery, vrchnú líniu, čiže z vonkajšej strany cerusku dávame tak vyššie a vykreslíme si naozaj vonkajší okraj pier. Pokiaľ si chceme zmenšiť, kreslíme buď pery klasika alebo z vnútornej strany, ale teraz ja si to idem zväčšiť, čiže z vonkajšej strany prikladám kontúrku, takisto aj spodnú peru. Spodnú peru si robím klasicky a keďže tú spodnú mám takú trošku väčšiu, a takto si to krásne vykreslím, čiže si to môžete prispôsobiť, ako vy chcete, ale pokiaľ chcete takýto efekt zväčšených pier z vonkajšej strany pier, prikladám cerusku, kontúrku k perám. Ja som použila kontúrku Beige Nude a rúž k tomu Mauve moment, ktorý je taký do ružovkasta.
kontúrka je taká béžová, ale s tým rúžikom si prekreslím aj tú kontúrku úplne až po kraj. A má to taký krásny nádych, potom je jemno béžovo-rúžové. Možno na tom videjku je to viac tak do rúžova. Ale vyzerá to naozaj veľmi dobre a zväčšuje to tie pery. No a teraz, aby sme tomu dali ešte takú topku, aby sa to lesklo a naozaj to vytvorilo taký, že push-up efekt, tak si to prejdem takým charitatívnym olejčekom a krásne nám to zväčší pery. Má taký push-up efekt teda a tým podporíte aj deti v charite. Takže určite doporučujem toto moje kombo na pery na zväčšenie pier. No a pokiaľ máte záujem o nejaký ten produkt, tak mi kľudne píšte.